Končí život smrťou? No to je to, čo vieme objektívne, teda subjektívne, že život končí smrťou, pretože my z hľadiska nášho poznania nie sme schopní vybádať, či je niečo ďalej a čo je ďalej. Existujú určité teórie o tom, čo by mohlo byť ďalej. Ich problémom je, že sa dajú ťažko dokázať. Ja som mám taký subjektívny zážitok, že som mal niekoľko športových úrazov, veľmi vážnych. A v momente, kedy som padal a uvedomoval som si, že to asi zle dopadne, tak akoby v okamihu sa mi premietol celý život. Ja to dnes presne neviem, čo to znamená. Či je to jednoducho schopnosť mozgu takýmto spôsobom reagovať na kritickú situáciu, ale na základe toho ja nie som schopný vydedukovať, že či mi to niečo hovorí o smrti, alebo o živote. A tak aj v tejto otázke sme nejakým spôsobom závislí na skúsenostiach iných ľudí, na poznanie, ktoré má ľudstvo. Ja verím, že život je smrťou prerušený, ale že smrťou nekončí. Aký zmysel by mala naša existencia na tomto svete, ak by sme všetko ukončili len smrťou a zostala len pekná spomienka. Biblia nám hovorí, a to je kniha, ktorú čítam a ktoré verím, že smrť je určitou dôležitou udalosťou v našom živote, ale že Boh má riešenie. A teda život smrťou nekončí, no ale potom už je to otázka toho, že či tej Biblie, respektíve tomu Bohu veríme, alebo veríme nejakej inej filozofii, alebo veríme svojim zážitkom.